Dobrý deň, vítame vás na dnešnom videokomentári spoločnosti Tringer Walker po zasadaní ECB a s kolegom Beňákom tu zhodnotíme v súčasnosti situáciu, čo povedal Draghi, aký to bude mať teda vplyv, či už na euro, alebo celkovo na celú eurozónu a rovnako aj akciové indexy. Takže dneska sme mali teda vystúpenie Draghiho, bol to celkom zaujímavý komentár, niektorých prekvapil, niektorých naopak pozbudil v tom výhľade, ktorý očakávali do ECB. Chcem sa teda spýtať, ako vnímaš teda dnešné posolstvo Draghiho? Takže dobrý deň. Moje nejaké zhodnotenie tohto posolstva je pomerne jednoznačné, bolo to holubičie vyjadrenie. Aj keď na začiatku pred tým zasadnutím som čakal skôr neutrálny komentár, vzhľadom na to, že vyjadrenia, ktoré boli ohľadom inflácie, boli, že inflácia bude postupne rásť a to, že inflácia klesla na 0,5% v marci podľa predbežného výsledku, bolo skôr len vplyvom bázického efektu, kedy na medziročnej báze klesli ceny energií. Nakoniec sa ale ukázalo, že Európska centrálna banka naznačila priestor na ďalšie monetárne stimuly. Takže aj keď ten inflačný výhľad sa nejako extrémne nemení, Európska centrálna banka je otvorená voči ďalším krokom. Ja som si napísal, ktoré to boli a ktoré naznačil. V prvom rade to bolo QE, to znamená Draghi poprvýkrát povedal, že priamo diskutovali o QE. Naposledy totiž povedal, že na diskusiu na QE sa nedostali. To znamená, je tu taká možnosť, že by mohli robiť QE, ale jednoducho priamo ako o tom, že by to mohli zaviesť na najbližšom zasadnutí, o tom nehovorili. Takže dalo by sa teda povedať, že je to vlastne ďalší, aby som povedal, holubičí výraz od Draghiho. Je to niečo, čo sa tak úplne neočakávalo na trhu, že by Draghi začal hovoriť otvorene o QEčku a respektíve že by priznal, že naozaj rada ECBčky by aj už priamo hovorila o nasadení QEčka. A keď sme predtým počuli, že teda ECBčka, monetárna rada ECB, má pripravené bazuky a zbranie proti boji proti inflácii a samozrejme aj slabému ekonomickému rastu v eurozóne, nikdy nebolo povedané, či už priamo v komentároch, že by sa bavili konkrétne o QEčku a jeho nasadení. Ono, trošku to poopravím, oni hovorili veľakrát, že je tu možnosť QE, ale nikdy ju nediskutovali tak, ako keby bola akútna. Táto diskusia tým myslel to, že zvažovali QE ako priamo ho zaviesť na tomto zasadnutí. Takže bolo to naozaj veľmi blízko. Ako som spomínal na začiatku, najprv spomínali infláciu, potom, že jednoducho ten inflačný komentár bol pomerne neutrálny, euro na to reagovalo rastom, ale odkedy sa povedalo o možnosti QE, tak nám dolár, teda euro začalo výrazne klesať. Takže nakupovanie aktív a QE bolo jednou z tých spomínaných možností. Druhou možnosťou bolo zníženie úrokových sadzieb a zníženie depozitnej sadzby do záporného pásma. Takže toto boli ďalšie dva kľúčové diskusie, ktoré prebiehali v ECB a práve aj tie pomohli k tomu, aby euro klesalo. Pretože očakávania týchto krokov neboli veľké a videli sme to aj po samotnom rozhodnutí ECB, kedy ostali sázby bez meny a euro nám ťuklo nahor a zdá sa, že trh to očakával, že už je za nami ten priestor na nejaké zníženie depozitnej sázby, ale Draghi to opäť obnovil a práve preto sme videli pokles eura. Čo je samozrejme v miernom kontraste s tým, čo hovoril Weidmann a niektorí iní predstavitelia. Takže poďme sa teda pozrieť, čo vlastne dnešné zasadanie ECB znamená pre eurodolár. Takže na začiatok by som ukázal ten úvodný rast po tej miere inflácie, alebo teda po tých komentároch o inflácii, že inflácia bude rásť. Už v apríli očakávajú vyšší výsledok a následne do konca roka by mala už od konca roka by už inflácia mala začať rásť a dosiahnuť úrovne okolo 2% na konci roka 2015. Nakoniec ale tie spomínania o možnosti zníženia sadzieb a o QE a o zápornej depozitnej sadzbe poslali euro nadol. Takže videli sme trošku opačnú reakciu než pri poslednom zasadnutí ECB. Vtedy bola prvá reakcia nahor, následne nadol. Trh nám poklesol, ale nakoniec jednoducho prišiel pomerne veľký zával optimizmu. Takže v podstate sme pri aktuálnom zasadnutí ECB približne tam, kde sme boli pred tým predchádzajúcim zasadnutím ECB. Takže veľa sa toho povedalo, veľa sa toho zverejnilo, čo sa týka fundamentov, ale výsledok je jednoznačný, že euro sa pohybuje približne tam, kde bolo, a to okolo silného supportu 1,37. O tom, aké to bude mať následne ďalšie efekty, povieme počas zajtrajšieho
forexového výhľadu, kde sa samozrejme budeme venovať už konkrétne tradingu a nie nejakým názorom na to, čo, aký efekt mohli mať jeho slova. Samozrejme. Takže pozrieme si eurodolár. Ja sa ešte spýtam, samozrejme, Draghiho holubičí slovník alebo holubičejší slovník bude mať dopad napríklad aj na akciové trhy. Myslíš si, že teda by to mohlo mať nejaký pozitívny vplyv na európske akcie? Takže určite áno, môžeme si tu ukázať aj nemecký akciový index DAX, ktorý zaznamenal pomerne slušný prielom nahor. Opäť neberme to z pohľadu tradingu, ale jednoducho pozrime sa len na to, že nemecký index nám prelomil na nové maximá, keď sa nám načíta. Takže chvíľku si počkáme, uvidíme, či tu je načítaný. Áno, tu sa nám ho podarilo načítať, takže vidíme, že nemecký akciový index tam prelomil na najvyššie úrovne od začiatku marca, čo je samozrejme veľmi pozitívne. A jednoducho približujeme sa k tým posledným maximám na úrovni 9700 bodov, alebo 9800 bodov, ktoré by mohli byť v blízkej dobe otestované, pretože Draghi a holubičí slovník a jednoducho zníženie úrokových sadzieb, to je samozrejme niečo, čo praje úrok, praje poklesu výnosom na dlhopisoch, a tým pádom aj rastu akcií. Samozrejme, okrem toho, že to teda oslabí euro, čo samozrejme nemecké firmy asi budú veľmi radi počuť, pretože nemecký export jednoducho trpí pod celým eurom a je to výrazne vidieť aj na ich výsledkoch hospodárskych, tak je tam ešte ten samozrejme druhý moment, že keby došlo teda ku QE, tak samotné refinancovanie firiem a teda ich emitovanie dlhopisov by takisto bolo nižšie, ako sme napríklad videli aj v USA, kde z toho, že Fed nakupoval vládne dlhopisy, ťažil aj korporátny sektor v konečnom dôsledku. Dobre, to je čo sa týka nemeckých akcií. Ja sa ešte spýtam úplne teda na záver. Myslíš si, že sa tento rok dočkáme teda QE, európskeho QE? Môj názor na začiatku roka, ktorý zatiaľ ešte neplánuje meniť, bol taký, že zo strany ECB nebudeme vidieť žiaden rok takéto nejaké agresívne kroky. Hovoril som o tom, prečo áno a prečo hlavne nie. A myslím si, že QE je pomerne veľkým rizikom v eurozóne, ktorá nemá jednoducho určené, alebo respektíve neexistuje tu jeden typ štátnych dlhopisov, neexistuje tu jeden typ korporátnych dlhopisov, neexistuje tu nejaký homologizovaný alebo homogenizovaný trh s nejakými cennými papiermi. Takže myslím si, že je to veľmi komplikované pre Európsku centrálnu banku robiť nejaké QE. A ak by ho začala robiť v tom štýle, že podľa kapitálu VCB pre jednotlivé krajiny, tak samozrejme jediný, alebo teda najviac by to pomohlo určite Nemecku, pretože má najväčší podiel v ECB, v kapitáli ECB. Najviac by im to pomohlo, čo sa týka zníženia úrokových sadzieb, ale by to roztiahlo tie nožnice divergencie a nepomohlo by ich znížiť. Takže zatiaľ, pokiaľ neexistujú eurobondy, neexistuje nejaký jednotný trh napríklad s hypotekárnymi cennými papiermi, tak je to podľa môjho názoru veľmi komplikované prískve. Určite áno, viac menej vidíme to aj podľa komentárov jednotlivých predstaviteľov ECBčky, ktoré síce mohli hovoriť o QEčku, ale jeho samotná aplikácia by bude veľmi zložitá. To je, čo sa týka dnešného komentára k zasadaniu ECB všetko. Ja vám prajem teda úspešný deň a veľa dobrých obchodov. Dovidenia. Dovidenia.